Dobrý deň. Tu je tým SVC a vy pozeráte videoprehľad, v ktorom sa podelíme o najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SV za posledné týždne. V tomto vydaní uvidíte. Na Samarskej štátnej univerzite sa konala prednáška od zástupcov UST. TUS Park sa zoznámil s riešeniami USky. Unibus Karat dosiahol nový rýchlostný režim. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Zástupcovia UST usporiadali online prednášku pre študentov a pedagógov Samarskej štátnej univerzity. Špecialisti UST hovorili o komplexoch UST, pričom vysvetlili ich kľúčový rozdiel od tradičných spôsobov dopravy. Hovorilo sa o vlastnostiach projektovania a výstavby dopravno-infraštruktúrnych komplexov UST, oblastiach ich použitia a výhodách technológie. Výskumný, technologický a inovačný park privítal delegáciu z čínskeho Ciangsuského vedecko-výskumného ústavu inovácií TUS Park. Na stretnutí generálny riaditeľ USky Transport Sergej Tarasov predstavil dopravno-infraštruktúrne technológie. Dôraz v prezentácii bol kladený na unikátny vývoj USky Transport, ako sú strunová doprava a autonómne dopravné systémy. Mediálne centrum UST Incorporated uvádza, že jazdy Unibusom prebiehajú v súlade s normami a testovacími metódami. Rýchlosť sa zvyšuje systematicky do 40 km za hodinu, v krokoch po 10 km za hodinu, potom v krokoch po 5 km za hodinu. Teraz je Karat pripravený na prevádzku s novou rýchlosťou. Jeho testy budú pokračovať v rôznych režimoch, poznamenal hlavný konštruktér komplexu vysokorýchlostnej dopravy Vitalij Lapkovský. To boli pre dnešok všetky správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.